vlak mešká 2 hodiny. To sú poriadky. Tuším, už idú. A vieže. Predstavte si. Čo je? Aká je Ľubov Andrejevna teraz? 5 rokov v cudzine. Taká prostá žena. Milá, sympatická. Pamätám sa, bol som ešte chalan, asi 15-ročný. Môj nebohý otec mal tu v dedine obchodík. Prišli sme k nej počasí do pitvora. Môj otec mal vypité. Takú mi tresol pesťou do tváre, že ma až krv zaliala. A Ľubov Andrejevna mi vtedy povedala, nepláč, Serliašik, nepláč. Zahojí sa ti, kým sa oženíš. A môj otec bol pravda, že Serliak, ale ja sa už nosím. Bohatol som. Peňazí mám aj ja. No, ale stopánok mi sláma trčí. Psi celú noc zavíjali. No. Cítia, že im prídu páni. Si akási náramne fajnová, Duňaša. Zabúdaš to si? Vlak ešte neprišiel. Videlo sa mi zamrznuté a stúpil som do skleníka. Tak som priniesol aspoň kvety na privítanie. Je chladno, prosím, pekne. A vyšte už rozkvitli. Našu klímu nie je to prečo pochváliť, prosím, pekne. Je fakticky nevyhovujúca. Prepáčte, že obťažujem, ale kúpil som si, prosím, pekne, pre 3 ďaby čižmy. A tie čižmy, prosím, pekne, vrzgajú až hrôza. Čím by som ich mal namazať, neviete? Daj pokoj, nefrkot. No, každý deň sa mi prihodí dajaké nešťastie. Ale nerepcem. Zvykol som si a už sa len usmievam. Ty si sa motal radšej pred stanicou pri kočoch. Čo? O chvíľu, keď sa vráti panstvo, nebudete mi už môcť rozkazovať. No, prosím pekne, to som vedel. Je to na... Prepáčte za výraz. Je to naozaj na najvyš zaujímavé. A viete, Ermolaj Aleksejevič, že ma je pichodov požiadal o ruku? Vážne? No, šialene ma miluje. A? Neviem, čo mám robiť. Tak pekne rozpráva. Fajnovo, len z toho ničomu nerozumiem. Aj sa mi páči. Ja neprežijem.
radosť. Vysmejte sa, by som hlúpa. Oh, môj rodný dom. Ó, posledná parížska móda. Ľubov Andrejovna, som do vás smrteľne zalúbený. Nevedeli sme sa vás dočkať, slečinka. Predvčerom prišiel Piotr Sergejevič. Peťa? No, hen tam v sade spávajú, v kúpeli. Nechcú vraj zavadzať. Mali by sme ich zobudiť. Ale Varvara Michajlovna zakázali. Som taká ústatá. Vypuška. Skoro som vás nepoznala, Jaša. Tak ste sa zmenili v tej cudzine. Ak dovolíte, Avdotia Fiodorovna, aby som sa vyjadril k veci v cudzine, je všetko, ako vidieť, v absolútnej komplexnosti. No tak na to môžeš zobrať jed. Ty si kto? No keď ste odtiaľto odchádzali, bola som aha, taká. Duňaša, dcéra Fiodora Kozojedova. Oh, ja teraz taká mačička. Duňaša! Čo sa tu ponevieraš? Do domu! Vedia nič. Už ide muž. A ty, Epichorov, nemáš nejakú užitočnú robotu? Sa, mama. Aká je toto izba? Decka. V tejto izbe som spávala, keď som bola malička. Duňaša, priprav kávu. Mamička si pýta kávu. No, chvála Bohu, že ste už tu. Opäť si doma. Čo som si v tom Paríži vytrpela? Viem si predstaviť. Prišla som za mamou. Zima, sneh. Byť na štvrtom poschodí. Zafajčené. Neporiadok. Prestaň. Prestaň, nespomínaj. Vilu pri Mantone predala. Neostalo jej nič, celkom nič. Leba nám stačilo na cestu. A ešte si drží osobného lokaja, Jašu. Priviezla si ho so sebou. Poznám. Darmo žráč. A tu ako? Zaplatili sme úroky? Hodne. V auguste predaj majetok na citácii. Takú by som mu strula. Už ťa pýtal? Veď ťa ľúbi, prečo si to nepoviete? Na čo čakáte? Nebude z toho nič. Má veľa roboty. Nevšíma si. Hanbím sa. Všetci hovorí o našej svadbe, všetci mi gratulujú, a sa ti nič. Nič, nič. Je to všetko ako si. Tu sa mama prezentuje hosťom. Koľko je hodín? Budú. Pripraviť mamu na to, že je tu Peťa Trofimov. Nie, nie, na čo? Bol Gríšovým učiteľom. Práve vtedy sa utopil v rieke. Také milé, 7-ročné chlapče. Pani, veľko možná si želajú vypiť kávu tu, v detskej. Smotana. Božičko. Slyši,
Paríža. Aj veľkomožný pán chodieval kedysi do Paríža na koči. Ako je to? Á, už viem. Žltú Dorovu dupne do stredu. Pijem Dorovu. Moja milá, tešená izbietka. Kedysi sme tu, práve v tejto izbe, spávali, sestra. A teraz už mám 50 rokov. Nie je to čudné. Veru, čas uteká. Čože? No, vravím, že čas uteká. A vonia tu levandulou. Idem spať. Dobrú noc. Je veľmi ustatá. Jo, Janko. Dášenka, moja dcera vás úctivo pozdravuje. Nemôžem uveriť, že som zase doma. A ničo by sa mi to len snívalo. Ja už len snívam a snívam. Celý deň chodím po gazdovstve a snívam bez prestania. Keby sme ťa vydali za bohatého človeka, chodila by som si po kláštoroch. Bez prestania by som chodila po svätých miestach. Len by som nemohla som sa dívať von z vlaku. Stále som plakala. Predvčerom. Zle počuje. Och, zabudla som na kávu. Vypijem ju a pôjdeme všetci spať. Zvykla som si na ňu. Budem v noci ju pijem. Ďakujem, Jaša. Ďakujem, Pír, starký môj. Taká som rada, že ešte žiješ. Ňaňa umrela, im si bola preč. Písali mi. Aj Anastázi umrel. A Petruška Škuľavý odišiel. Ja vám už budem musieť ísť. Nie to časom na dlhé reči. O piatej cestujem. Do Charkova, teda aspoň dvoma, troma slovami. Ako viete, pánstvo, váš pozemok predajú predlžoby. Licitácia bude 22. augusta. Ale neznepokojujte sa, drahá moja. Spokojne spíte. Poznám východisko. Pánstvo, Prosím o pozornosť. Predstavujem si to takto. Váš pozemok leží iba 20 vierst od mesta. Vedie k nemu železnica. Ak Višňový sad a pozemky pri rieke rozparcelujeme a vydáme do prenájmu na chaty, vyniesie vám to pri najmenšom 25 000 rubľov ročne. Prepáčte, aký je to nezmysel? Nepochopila som vás dobre, Nikolaj Alexej. Od letných hostí môžete pýtať pri najmenšom 25 rubľov za hektár ročne. Ak to vyhlásime hneď teraz, stavím sa s vami, o čo chcete, že do jesene vám neostane ani jediná parcielka. Všetko rozchytaj. Slovom, gratulujem, ste zachránená.
Poloha je nádherná. Rieka hlboká. Treba to tu, pravda, že dať trochu do poriadku. Vyčistiť. Poďme, zrúcať staré chajdy. Aj tento dom, ktorý je tak celkom na nič. Vyrúbať višňový sad. Vyrúbať sad. Môj milý, ale vy neviete, čo hovoríte. Ak je niečo zaujímavé, dokonca pozoruhodné v celej gubernii, tak je to náš višňový sad. Na celom vašom višňovom sade je pozoruhodná iba jeho obrovská rozloha. Višne rodia každý druhý rok a z úrodou si aj tady viete rady. Nikto ho nekupuje. Náš sad sa spomína aj v encyklopédii. V naučnom slovníku. Ak nič nevymyslíme, na ničom sa nedohodneme, váš višňový sad príde na bubon. Myslíte na to, prosím. Iné východisko nepoznám, proste nejestuje. Takedy, pred takými 40-50 rokmi, višne máčali, sušili, nakladali... Mlč, Firs! A potom celé vozy sušených višeň odvážali do Moskvy, do Charkova. Peňazí bolo habadej. A čo v Paríži? Ako? Jedli ste žaby? Krokodíla som jedla. No toto... Tuto váš brat, Leonid Andrejš, o mne tvrdí, že som vydrý duch. A nikto, že mne to jedno, prosím, môžete si hovoriť. Nezabúdam na to, že môj otec nevoľníčil vášho starého otca, ale vás mám rád ako vlastnú. Veď mi ako vlastnú sestru. Rád by som vám povedal niečo príjemné, veselé, ale bohužiaľ je to tak. Donedávna boli v dedine iba páni a sedliaci. Ale teraz sa tu zjavili aj letní hostia. Všetky mesta, aj tie najmenšie, sú obsypané chatami. Dá sa povedať, že o takých 20 rokov sa letní hostia neslýchane rozmnožia. A teraz si iba popíjajú na verande, ale je ľahko možné, že o takých 20 rokov si začnú ten svoj oškvarček pôdy obrávať. A potom len buď váš višňový sad plný šťastia, bohatstva a krásy. Mamička, máte tu dva telegramy. To sú z Paríža. S Parížom som skončila. Počuj. Vieš ty, aká stará je táto skriňa? Pred týždňom som vytiahol spodný priečinok. Dívam sa, sú tam vypálené čísla. Skriňu urobili presne pred 100 rokmi. To už hej, čo povieš? Vec bez duše, ale nech je ako chce, vzbudzuje úctu. 100 rokov. Toto. Krásna vecička. Drahá, veľactená skriňa, pozdravujem tvoju trvácnosť, tvoje jestvovanie, ktoré už vyše 100 rokov slúži jasným ideálom dobra a spravodlivosti. Tvoja mlčanlivá výzva plodotvornej práci udržiavala v pokoleniach nášho rodu vieru v budúcnosť a vychovávala v nás ideály dobra a občianskej uvedomelosti. Sušili, máčali, zavárali a potom... Tak. No, ja už budem musieť ísť. Myslím, že teraz by ste mohli zobrať tie pivoky. Neužívajte pivoky, milostivá. Neosože ani nepomôžu. A hotovo. Čo ste rozum potratili?
zjedol. Ten je ale pažravý. Drevo, zaostalosť. Na veľkonoc bol tu a pol fľaše uhoriek na posedie. Ten bol taký recept. Čo to vraví? Už 3 roky si takto robil. Vysoký vek. Aňa, spí. Peniaze. Peniaze. Tu sú. Až ma podzadia. 130 rublov som už včera poznal, ale ešte musím do zajtra 310. Ďakujem. Nádherná. O, prepášte, Šarlota Ivanovna. Ani som vás nestihol privítať. A dnes sa mi voľako sa mi nedarí. Šarlota Ivanovna, prepreďte ešte voľaký kumšt. Voľa? Voľa? Ivaša, priprav sa, ideme. No, uvidíme sa o 3 týždne. Zatiaľ, dovidenia. Ach, dovidenia, nechce sa mi odísť. Ak si to náhodou s tými chatami rozmyslíte, dajte mi vedieť. Zoženiem vám požičku 50 000. Tak už chodte! Tož. Och, pardon. Varia sa za ňo vydáva. Je to Varín ženich. Keby ste radšej mačali. Čo na tom Varí? Budem len rada. Je to dobrý človek. Človek. 70. A moja Dášenka tiež. 90. Aj, tiež všeličo povraví. 120. ₽240 požičajte, veľa vážená. Zajtra musím splatiť úroky v banke. Nemáme. Ja naozaj nemám. Ale nájdu sa. Ale netreba strácať nádej. Aj to som si myslel, že už je všetko stratené a zrazu postavili na mojich pozemkoch železnicu a zaplatili. A možno, že moja Dášenka vyhrá 200 000. Málo. Káva je vypitá. Môžeme si ísť ľahnúť. Už vyšlo slnko. Nie je chladno. Sad je celý biely. Aké čarovné sú tie stromy. Bože môj, ten vzduch. Vtáci spievajú. Alej rovná ako šnúra. A za mesačných nocí sa priam leskne. Nezabudla si, ľuba. Moje detstvo. Moja čistota. V tejto detskej izbe som spávala.
som hľadievala von do sebe. Šťastie sa zobudzalo so mnou každé ráno. A teraz príde na bubon. To je čudné. Nie. Môj utešený sad. Biela záplava kvetu. Belasej nebo. Pozrite. Nebohá mama ide po sade. V bielých šatách je to ona. Kde? Mamička. Ľubová Andrejevna, len vás privítam a hneď odídem. Prikázali mi, aby som vyčkal do rána, ale nevydržal som. Celý biel. To je Peťa Trofimov. Som Peťa Trofimov, bývalý učiteľ vášho. Neplačte. Neplačte. Zahynul, utopil sa. Preč? Povedzte, preč? Preč? Čo sa to s vami stalo? A prečo ste tak ošpatnili? Prečo ste tak ostarli? Som sa zmenil. Jedna babka vo vlaku povedala, že som vyplznutý pánko. Vy ste boli ešte úplný chlapček, milý študentík. A teraz riedka brada, okuliare. No, poďme spať. Tak teda spať? Joj, moja podagra. Ale potreboval by som do zajtra, Ľubov Andrejevna, dušička moja, 240 rublov. Taká malá sumička, vrátim. Ja nemám peniaze, priateľko, ale Leoni ti dá. Jemu peniaze? Máš ich vidieť. Aj ty si ustarý. Choď preč, milúčky, razy slepačinou. Matka ti prišla z dediny. Od včera sedí v čeladníku, chce ťa vidieť. A nech si tam sedí. Jo, že sa nehambíš. No veď nehorí. Môže prísť aj zajtra. Mama by všetko porozdávala. A nedá sa povedať, že by žila Boh vie akým cnostným životom. Mám ju rád. Ale nech vymýšľam akékoľvek poľahčujúce okolnosti, musím priznať, je to skazená žena. Cítiť to z každého jej pohybu. Tak teda spať. Od obi dvoch mantinelov do prostriedka. Presný zásah. Prečo nespíš, Aňa? Môžem zaspať. Spať treba. Vieš, čo mne Jefimuška, Poľa, Jevstignej, no a Karp v starom čeladníku rozchyrujú? Že vraj som prikázala chovať ich iba hrachom. Vraj zo skutosti. A to všetko ten Jevstignej. Dobre, pomyslím si. Keď je tak, pomyslím si, počkaj. Zavolám si Jevstigneja
príde. Reku, ako je to jevstik nej? Teba sa musia ženy lepiť jepichodou. Nesťažujem sa, prosím, pekne. Už sa len usmievam. Čo má po hlučnom svete? Ak sa nechcem dotknúť ostatných náležitostí, musím sa mimochodom vysloviť v tom zmysle, že osud je ku mne nespravodlivý ako búrka k malej lodi. Nemám priateľov, to viete. Nie každý vie hrať na mandolíne. To nie je mandolína, to je gitara. Ako dnes ráno, prosím pekne. Zobudím sa, pozerám a na hrudi mi sedí obrovský pavúk, takýto. Alebo si nalejem vody, že sa napijem a plávam niečo si na najvýš nevhodné šváb, alebo čo? Ide z teba strach a hrôza. Plameň lásky srdce zhrieva, pieseň túto ti zaspieva. La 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 la. Aby ti až sahrlo z neba. Čakali! Som vzdelaný človek, prosím pekne. To mudrci sú všetci takí hlúpi. Čítam všakovaké knižky, ale nejakovsky z nich neviem vyčítať, či žiť, alebo nežiť. Pre istotu nosím so sebou vždy revolver. Ako teraz, prosím pekne, no prečo som sa napríklad nezastrelil? Skús to znova. Neviem, na čo som len šla na ten obed. Vaša reštaurácia s hudbou je vyslovene odporná a obrusy razia mydlom. Avdotia Fyodorovna, rád by som vás umúval na niekoľko slov. No, vravte, prosím. Ale pre mňa by bolo akosi, prosím pekne, želateľnejšie s vami o samote. Teraz sa cítim, ako si... si chrab. Hádam, ak by ste neskoršie. Ako ráčite, prosím pekne. Ako ráčite. Teraz aspoň už viem, čo mám urobiť s mojím revolverom. Prepáčte, prosím. Hlupák. Medzi nami povedané. Len aby sa, nedaj Bože, nezastrelil. Som teraz taká nervózna. Odvykla som si od sedliackého života. Aj ruky mám, aha. Bielučké ako slečinka. Ja som teraz taká jemná. Taká citlivá. A taká delikátna. Aký strach na mňa ide, Jaša. Ak ma oklamete, tak ja neviem. Ale Zimuška, neviem, čo bude s mojimi nervami. Vášnivo som sa do vás zalúbila. Ste taký vzdelaný. O všetkom viete. Príjemná vec, takto si poleškať na čerstvom povetri a vyfečiť cigaru. Tu sú páni. Zmizni! Ešte si budú myslieť, že som mal s tebou rande a to neznášam. Ho,
Hlava ma rozbolela. Od tej cigary. Pánstvo, musíte sa konečne rozhodnúť. Čas uteká. Súhlasíte s prenajatím pozemkov na chaty áno či nie? Odpovedzte mi jedným slovom. Áno či nie? Postavili železnicu a hneď sa pohodlnejšie žije. Zaviezli sme sa, najedli sa. Pánstvo, nože mi odpovedzte. Čože? Včera som mala ešte kopu peňazí. Už skoro nič. Chudera Maria. Všetkých chová mliečnou polievkou. Sluhovia dostávajú iba hrach. A ja míňam, ako si bez miery. Loňa, prečo toľko piješ? Prečo toľko ješ? Prečo toľko rozprávaš? Čašníkom rozprávať o dekadentoch. To je pravda. Som nenapraviteľný. Viem. Váš majetok chce kúpiť boháč Derriganov. Vraj osobne príde na licitáciu. Ste kde počul? V meste sa hovorí. Jaroslavianská tetuška slúbila, že niečo pošle. Koľko? 500 tisíc. 110 za 15. Aj za to vzorka. Prepáčte, pánstvo, ale takých ľahkomyselných, takých nepraktických ľudí som v živote nestretol. Hovorím vám jasne, že váš majetok príde na licitáciu, aby ako keby ste ma nerozumeli. Veď vám to hovorím každý deň jedno a to isté. Aj Višňový sad, aj pozemky musíte dať do prenajmu na chaty. Urobiť to hneď teraz, čo najskôr. Licitácia je predo dvermi. Pokovte to. Keď sa raz definitívne rozhodnete pre chaty, získate peniazy, koľko budete chcieť. A ste zachránení. Chaty a letní hostia. Prepáčte, aj to je také vulgárne. Celkom s tebou súhlasím. Ja sa tu buď rozplačem, alebo ma šľak trafí. Ja už nevlásim. Ste baba. Ha? Baba. Nie, neodchádzajte, môj. S nami je predsa len veselšie. Nezostaňte. Ja stále čosi čakám. Pravia, že som celý majetok predsmúľal v cukríkoch. Vždy som mínila peniaze ako šialená. Ako si bez miery. Chcela som sa zamúžať, čo vedel robiť iba nežili. Strašne tiho. Ja som sa na nešťastie zalúdila do iného. A práve v tom čase priam úder do hlavy. Tu v riečke utopil sa môj synček. Ja som odišla do cudziny. Nechcela som sa už nikdy vrátiť. Zatvorila som oči. Utekala som celá bez. A on za mnou nemilosrdne surov. Kúpila som vilu pri Mandli. Pretože on tam ochorel. 3 roky som nemala ja ani vo dne, ani v noci. Utrápil ma. Duša mi vyschla. Vlani sme vilu predlžovi predali. Odišla som do Paríža. Tam ma obralo všetko. Opustil, našiel synu. Ja som sa pokúsila otráviť. Židovský orchester. Pamätáš sa? Štvoro huslí, flauta a basa.
prečo mám stále dojem, že som ešte mladá. Keby ste vedeli, akú zábavnú hru som včera večer videl v divadle. Isto tam nebolo nič na smiech. Vy by ste sa nemali dívať na hercov, môj milý, ale radšej na seba. Takým prázdnym životom tu všetci žijete. Koľko zbytočností nahovoríte. No, ja to bol... A to je pravda. Hlúpo žijeme. Keď som bola ešte celkom malé dievčatko, moji rodičia vystupovali po jarmokoch a robili predstavenia. Skákala som saltá mortále a robila som všelijaké iné kunšty. Môj otec bol sprostý sedliak. Nič nevedel, ničomu ma nenaučil. Aj ma mlátil, keď bol žratý. No, vždy palicou. V podstate ja som taký istý tlk. Nejaké vzdelanie nemám. Písmo mám uhavné, škriabem ako kocúra sa hambím pred ľuďmi. Vyrástla som, potom som sa stala vychovávateľkou. Odkiaľ som prišla, neviem. Kto boli moji rodičia, neviem. Možno ani neboli zosobášení, neviem. Nič neviem. Mali by ste sa oženiť, môj milý. Hej, máte pravdu. Vezmite to, našu Mariu. Je to dobré dievča? To hej. Pracuje od rána do večera. Vám sa prečo páči? Hej. Prečo nie? Nemám nejaké doklady, ani neviem, koľko mám rokov. Sľúbili mi miesto v banke. 6000 ročne. Počulo si? To iste. Ty a pracovať? Prečo vôbec som? Ako si ostarel, Fierce. Čo, ráči? Prečo mám dojem, že som ešte mladá? Vraj si veľmi ostarel. Už dávno žijem. A? Prečo vôbec som? Váš otecko ešte nebol na svete. A keď prišla tá sloboda, bol som už hlavným komorníkom. A hovorím, dajte mi pokoj so slobodou. Ja už len pri pánoch zostanem. A pamätám sa, ako sa všetci tešili. Ale čomu sami nevedeli. Kedy si bolo veľmi dobre. Pri najhoršom ľudí naťahovali na dereš. Eh? Ako by nie sedliaci s pánmi, s páni so sedliakmi. A teraz je to všetko hore nohami. Človek je z toho celý popletený. Mlč, Fierce. Zajtra ráno musím do mesta. Sľúbili mi, že ma zoznámia s istým generálom, čo môže požičať na zmenu. Z toho nič nebude. To vám nevystačí ani na úroky. Fantazír. Nejaký generál nie je stoje. Banka. Úroky. 240 rublov. Šipušin, Nunin, Merčutkin, Aplombov, Chirin, Mozgovoj. Mozgovoj! Andriuša! K Dimitriovi Stepanovičovi, chytro, ejha! Poďme! Aha, naši. Náš večný študent so slečinkami ako vždy. Do toho vás nič. Budeme tu mali 50 rokov a stále študent. Prestaňte s tým ľubým vtipkovaním. Čo sa pájadeš, ty čudák? Ty čo dobiedaš? Tak dovolíte. Rád by som sa vás pýtal, čo si vy vlastne o mne myslíte? Čo si o vás myslím? Ste bohatý človek, čo skoro z vás bude milionár. Mm-hmm.
A tak ako na výmenu druhov je potrebný dravec, ktorý požiera všetko, čo mu príde do cesty, tak si potrebný aj ty. Rozprávajte radšej dačo o planéte. Alebo o hrdosti človeka. Debatovali sme o tom včera, k ničomu to neviedlo. Skutočnosť je taká, že väčšina ľudí je surová, nevedomá a nesmierne nešťastná. Musíme prestať s tým seba obdivovaním a väčšmi pracovať. Ha, aj tak umrieme. Aký ste vy múdri, Peťo. Ohromne. Ľudstvo napred zdokonaluje svoje sily. Všetko, čo je pre nedosiahnutelné dnes, stane sa raz samozrejme. Pochopiteľné. Treba len pracovať. Pomáhať tým, ktorí liesnia cestu. U nás pracuje zatiaľ iba málo ľudí. Obrovská väčšina tých, ktorých poznám, nič nehľadá, nič nerobí, dokonca ani pracovať nevie. Všetci sa tvária seriózne, strúhajú prísne tváre, dárajú, filozofujú. Ale všetky tie rečičky sú dobré iba na to, aby sypali piesok do očí sebe a iným. A? Bojím sa vážnych dreva, bojím sa vážnych tvári radšej. Ja pracujem od svitu do mrku. Vstávam ráno o 5. Cez ruky mi prechádzajú peniaze, cudzie, aj vlastné. Takedy nemôžem zaspať, hovorím si. Bože, dal si nám šíre polia. Rozsiahle hory. Nedozierne obzory. A my, čo tu žijeme, mali by sme byť vlastne obrami. A čo by nám boli obry? Obry sú dobrý iba v rozprávkach. To by nám naháňali strach. To je pichodov. Slnko už zapadlo. Panstvo. Áno. O príroda. Prekrásna a ľahostajná. Ty spájaš v sebe bytie i smrť. Živíš nás, aj v nič nás obraciaš. Ujko, zas. Už mlčím. Ja viem, je to hlúpe. Ako na jar, keď som rečnil pred skriňou. Až vtedy, keď som skončil reč, pochopil som, že to bolo hlúpe. Čo to? Niekde v bani sa otrhol oko. A je si veľmi ďaleko. Možno to bol nejaký vták? Volavka. Alebo sova. Nešťastím to bolo pravda. Aj sova húkala, aj samovar neprestajne húčal. Pred akým nešťastím? Pred príchodom tej slobody. Poďme do domu. Už sa zvečerieva. Pánstvo, dovolím si vám pripomenúť, že váš višňový sad sa bude predávať 22. augusta, prosím. Myslíte na to? Dnes je tu nádherne. Pekné počasie. Maria sa bojí, že sa do seba zalúbí. Preto za nami stále sliedy. Jej úbohý mozoček nevie pochopiť, že my sa vieme povzniesť nad lásku. Čo ste to so mnou porobili, Peťa? Že už nemám tak rada višňový sad. Celé Rusko bude našim sadom. A si len predstavte, Aňa, že váš otec, prastarý otec a všetci vaši predkovia boli feudáli, pánmi nad živými dušami. Či z každej višne v sade, z každého lístka, z každého kameňa nehľadia na vás ľudské bytosti? Či nepočujete ich hlasy? Vládli ste nad ľudskými dušami a to vás všetkých pokrivilo. Neuvedomujete si ani, že žijete na dlh, na cudzí účet. Na účet tých ľudí, ktorí nepustíte ani do predizby. Pritom si všetci ťažkáme a nariekame, že je nám smutno.
alebo pijeme vodku? Je predsa jasné, že ak máme prekonať minulosť, musíme ju prekonať obrovskou užitočnou prácou. Pochopte to, Aňa. Dom, v ktorom žijeme, už dávno nie je náš. A ja z neho odídem, to vám sľubujem. Ak máte kľúče od bytu, tak hoďte ich do studňa a buďte voľná ako vietor. Zastávam ja. Aňa! Dnes krásne. Ach, áno, slečna, dnes je nádherný. Ste nádherný, ste môj ideál. Aj vy sa mi veľmi páči.
čarovná. Ja som sa do vás jednoducho zalúbil. Zalúbil! A či vy viete milovať? Kúter menč, aby šlechter muzikant. A vy koň, aký si? Á, máme len konské zdravie. No. A napokon, náš prastarý rod Simeonovcov, Pištikovcov pochádza vraj práve od toho koňa, ktorého Kaligula povýšil na senátora. Iba peňazí nie. Máte v sebe čosi konské. A čo na tom, veď kôň je dobré zviera, koňa možno dokonca aj predať. Nietzsche, filozof, veľmi slávny, po svojom diele napísal, že je dovolené vyrábať falošné peniaze. Vy ste čítali Nietzscheho? Ja nie, Dášenka mi o tom rozprávala. A ja som teraz v takej situácii, že mi nič nepozostáva iba dať sa na výrobu falošných peniazí. Prosím o pozornosť, pánstvo. Ešte jeden hokus pokus. Aha! Aká pekná prikryvka, kto ju kúpi? No toto? Po prvý raz, po druhý raz, po tretí raz. Ešte raz. Po prvý raz, po druhý raz, po tretí raz. Zabudli ste povedať, večný študent, madame Lopachinová. Zlostný tvária, prekára ťa z Lopachinovi, takže. Ak chceš, vydaj sa za ňu, ak nie, nevydávaj sa. Nikto ťa nenúti. Nepokladám to za žart, mamička. Je to dobrý človek a páči sa. Tak sa za neho vydaj. No ešte čakáš. Mamička, veď ho nemôžem požiadať o ruku. Už 2 roky mi všetci o ňom hovorí, ale on mlčí. Chápem ho. Bohatne, má veľa roboty. Nemá na mňa čas. Keby som mala peniaze, stačilo by mi aj 100 rubľov. Nechala by som všetko tak a odišla by som niekam ďaleko. Ostarli, Peťa. Ako ste ošpatnili. Jepichodov zlomil tágo. Čo tam robí Jepichodov? Tomu dovolil hrať biliard. Dajte jej pokoj, Peťa. Veď vidíte, že má sama dosť trápení. Nech sa zbytočne nestará do cudzích vecí. Celé leto mi nedáva pokoj. Ani. Bojí sa, že sa do seba zalúbime. To čo ju do toho? A navyše nemá dôvod. My dvaja sa vieme povzniesť nad lásku. A ja zrejme nie. Prečo ten Leonid nejde? Mama je to predali, lebo nie. Ja neviem, čo si mám o tom myslí. Strácam hlavu. A nie je to jedno, či dnes majetok predali, alebo nie. Už dávno je po ňom. Návratu nie, cesta je zarúbaná. Nekrámte samu seba. Musíte aspoň raz v živote pozrieť pravde do očí. Aké je pravde? Vy tak sebavedome riešite všetky otázky. Ale nie je to preto, že ste ešte mladí? Že ste ani jeden ten svoj problém nepretrpeli, pretože život je pred vašimi mladými očami ešte skrytý. Ste odvážnejší. Skúste ma pochopiť. Ja som sa tu narodila. Tu žili moji rodičia. Ja milujem tento dom.
môj život zmysel. Keď ho treba predať, tak ho predajte spolu som. Tu sa utopil môj syn. Aspoň ma poľutujte. Viete, veľmi dobre, že s vami úprimne cítim. To treba inakšie povedať. Peťa, mám vás rada ako si. A vďačne by som vám dala. Ale musíte študovať. Musíte skončiť vysokú. Vy nič nerobíte. Aj brada vám ako si nerastie. Mali by ste s ňou dať čo robiť. Ste taký smiešný. Netúžim byť krásavcom. Telegram z Paríža. Každý deň ji dostávam. Aj včera prišiel, aj dnes. A ten príšerný človek zase ochorel, zase je s ním zle. Prosí odpustenie, žobroní, aby som sa vrátil. Mala by som sa vrátiť. Tak prísne dívať. Ale čo mám robiť, môj milý? Veď je chorý, nešťastný, osamelý. To tam na neho dozrie. K tomu podá na čas lieky. Na čo tajiť, na čo mlčať? Milujem ho. Áno, milujem ho. Visí mi na krku ako kameň. Ďáma na dno. Ale ja ten kameň milujem. Ja si neviem svoj život bez neho predstaviť. Prepáčte mi moju otvorenosť. Ale on vás predsa okradol. Je to obyčajný lotor. Ničomní. Nula. Máte 26 alebo 27 rokov a hovoríte ako v puberte. Nie. Buďte konečne chlapom. Vo vašom veku musíte chápať tých, čo ľúbia. Áno, áno. Mali by ste ľúbiť aj vy. Vy ste obyčajný pokryt. Nenormálny človek. Impotent. Ha, viem sa povniesť nad lásku. Vo vašom veku ja nemať milenky. To je hrozné to. Ja vás nemôžem počúvať. Nemôžem. Prepáčte. Odpuste, poďte. Petuška, poďte tancovať. Ja užívam prišatný vosk už pomaly 50 rokov hádzam i viac asi, preto som ešte tu. Ostala som, pôjdem si sežnúť. Pred chvíľou kuchyni aký si chlap bravel, že višňový sad mi spredali. Komu? Nepovedal, komu odišiel. Aký si detko o tom táral, tvrdý? Ja umriem. Nezakujte sa spýtať, komu ho predali. Ale ten starý už aj tak odišiel. Fírs, ty kde sa podeješ, keď nám majetok predajú? A kde rozkážete? Čo je, si chorý? Akú to máš tvár? Vieš čo, choď si ľahnuť do postele. Hej, ja si pôjdem ľahnuť. A kto vás obslúži, všetko je na mojej hlave. Ľubov Andrejevna, dovolte mi o niečo vás požiadať. Ak pôjdete znovu do Paríža, vezmite. Ja tu nemôžem v žiadnom prípade ostať. Krajina je zaostalá.
pľúc prostý, nuda, otrava. Zvezujte vás o všetko. Smiem prosiť valčíček, moja nádherná. Ste čarovná. A ja si za to od vás požičiam 120 rublíkov, dobre? Bravo, Šarlota! Bravo! Bravo! Ľubov Andrejevna mi prikázali tancovať. Pánov je veľa a dám málo. O, tak tancuj. No mne sa od tanca krúti hlava. Srdce mi búcha. Firz Ivanovič, úradník z pošty mi toť pred chvíľou povedal čosi také, že mi to až dých vyrazilo. Čo také ti povedal? Som raj ako púčik. Nevzdelanosť. Púčik! Ja som ohromne citlivá. Ja veľmi rada fajnové slova. Uch, ty mato. A to tia, Fyodorovna, vôbec si ma nevšímate. Ako by som bol nejaký hmyz. Čo by ste radi? Ak sa na to pozrieme z určitého stanoviska, prosím pekne, dovolím si vyhlásiť, že ste ma priviedli do určitého stavu. Poznám svoj údel, každý deň sa mi prihodí dajaké nešťastie. Dali ste mi slovo. Prosím vás, inokedy. Teraz mi dajte pokoj. Teraz snívam. Ešte stále si tu, senior? Ty si naozaj nevychovaný človek. Duňaša, už aj sa ber! Vyhráš biliard a doláme štágo, alebo sa po salóne presúšaš ako host. Dovoľte, aby som sa tak vyjadril. Vy mne nemáte čo rozkazovať, prosím pekne, o mojej práci. Chodení, jedení či biliardovaní môžu rozhodovať iba ľudia, čo sa do veci rozumejú, a moji nadriadení. Ja sa do ničoho nerozumiem. Berzol ťa to! Ale už! Radšie sa, prosím pekne, vyjadrovať delikátneznejšie. Budem sa na vás ťažovať. Tak choď! Ja ti dám! Ďakujem pekne za privítanie. To som nechcel. Hrša mi navrie akurátna. Tak vy o vlku a vlk za humnami. Ó, raz i s teba koňačíkom. A my sa tu tiež zabávame. Kde ste vy, Jermo Aleksejevič? Kde ste tak dlho? Kde je Leonid? Za mnou musí tu byť každú chvíľu. Bola licitácia, veď vravte. Licitácia sa skončila okolo 4. Zmeškali sme vlak. Museli sme čakať do 10. Krúti sa mi hlava. Čo je? Preboha, veď už vrav. Tomáš, vezmi to. Očka, kertské snede. Ešte som dnes nejedol. Vytrpel som si svoje. Tak čo bolo na licitácii, vrav? Trešňový sad. Je predaný. Predaný. Kto ho kúpil? Ja som ho kúpil. Ja som ho kúpil! Pokúpte, pánstvo, buďte taký milý. Ako si mám mutnú hlavu, ani hovoriť neviem. Povedzte mi, že som opitý. Veďže ja som prihadzoval sa 90 tisíc vyššie držoby. Sad teda pripadol mne. Vyššiavý sad je môj. Môj. Bože môj, povedz si mi, že som opitý. Som mi to iba sníva.
Nesmejte sa! Študovaný Jermolaj kúpil teraz majetok. Najkrajší majetok na svete. Majetok, na ktorom nevoľníčil môj otec a starý otec. Ich nepúšťali ani do kuchyne. Hrajte, chcem vás počúvať. Poďte sa všetci pozerať, ako Jermolaj Lopachin zatne sekeru do višňového sadu, ako budú padať stromy. Nastavíme tu chaty a naši vnúci a pravnúci tu uvidia nový život. Hrajte. Čo je to za robotu? Hrajte poriadne! Nech všetci vidia! Prichádza nový pán! Nový statkár! Nový pán Višňového sadu! Všetko platím! Všetko si môžem dovoliť! Časí nechvália, ale predsa môžem povedať, mnoho som vytrpel v živote pre svoje presvedčenie. Tak s Bohom, s Bohom. A ďakujem, priateľ. Ľudia sa prišli rozlúčiť. Dobrý, ale sprostý. Nech sa páči, panstvo, po poháriku na rozlúčku. V meste som si nespomenul a na stanici som dostal iba jednu fľašu. Nech sa páči. Kde budete? Som to povedel, tak nekupujem. Sám teda byť nebudem. Jaša, vypíš si. Na šťastnú cestu. A v zdraví ostávajte. No teda, ale toto nie je práve šampanské, verte mi. Že? 8 rubľov fľaša.
slnečno. A ticho ako v lete. Bude sa dobre stavať. Ach. Pánstvo, nezabúdajte, že vlak odchádza o 46 minút. O 20 minút treba ísť na stanicu, prosím. Myslím, že sa nám treba poberať, už je zapriahnuté. Aňa, Aňa, nevideli ste moje galoše? Ja musím odcestovať do Charkova. Ja pôjdem tým istým vlakom ako vy. Budem tam celú zimu. No. Tu som sa s vami iba potulkal. Mám toho lenošenia. Plné zuby. Neviem, čo si počať s rukami, ako si čudne sa mi hompáľajú. Keby ani neboli moje. Chvíľu odídeme. A vy sa opäť pustíte do tej svojej užitočnej roboty. Ty, daj si to pohár. Nebudem. Cestuješ do Moskvy? Hej. Odprevadím ich do mesta, zajtra do Moskvy. Profesori, už ak iste neprednášajú, čo? Nemôžu sa dočkať, kedy prídeš. Do toho ťa nič. Počúvaj, koľko rokov ty vlastne študuješ? Vymyslí si niečo nové. Toto je už otrapané. Počuj. Ty dvaja zákyste viac nestretneme. Tak dovol, dám ti na rozlučku do druhého. Nerozhadzuj ruka. Oduč sa od toho zlozvyku rozhadzovať sa. Aj to, že chceš nastavať chaty, že plánuješ, ako sa z letných hostí stanú samostatní hospodári, aj to je len také rozhadzovanie sa. No, napriek tomu ťa mám rád. Máš jemné, citlivé prsty. Ako umelec. Máš jemnú, citlivú dušu. Vieš čo? Dám si peniaze na cestu. Nepotrebujem. Veď nemáš. Mám. Dostal som za preklad. No aha, tu sú vo vrecku na vrecku. Nie, kde sa prepadli tie moje galoše? Tu je tá naša špina. Čo sa pojedíte, Maria? Do paroma, ale... Veď toto nie sú moje galoše. Na jar som zasial 1000 hektárov. Zarobil som na ňom 40 000 čistých. Ponúkam ti pôžičku. Pretože mám z čoho. Vieš, ja sa nerozhadzujem. Som sedliak. Nerobím ceremónia. Tvoj otec bol sedliak, on lekárny to nevedlý. Ale ne, nechaj, nevezmem. Môžeš mi dávať aj 200 000, nevezmem. Ja som slobodný človek. A všetko, čo si vy všetci, bohatý aj chudobný, tak nesmierne vážite, nemá nado mnou absolútne nejakú moc. Pre mňa je to prach poletujúci vzduch. Nie. Ja sa bez vás zaobídem. Ľudstvo kráča k najvyššej pravde, k najväčšiemu šťastiu. A ja stojím v prvých radoch. A dvojdeš? Dvojdem, alebo ukážem iným cestu, ako dvojsť. Tak s Bohom, môj milý, už je čas. Vieš, vyťahujeme sa jeden na druhého, vyťahujeme, ale svet aj tak pôjde svojou cestou. Vieš, keď pracujem dlho bez prestania, tak mi je dobre. Mám pocit, že viem, na čo som na svete. A vieš, bratku, koľko ti je u nás ľudí, ktorí čert vie, prečo sú na svete. To je jedno. Na tom sa predsa svet nezvrtne. Leonid Andrejč vraj vstupuje do zamestnania. Bude pracovať v banke. A on tam dlho nevydrží. Je lenivý. Mama vás prosí, aby stromy nezačali rúbať, kým neodíde. No,
naozaj, mohli by ste byť taknejší. No, tak to sú ľudia, to sú ľudia. Počkajte! Odviezli Firsa do nemocnice? A ráno som im vravil, aby ste ho odviezli. Semil, pán Telejič, zistite prosím, či Firsa odviezli do nemocnice. Ráno som to Jegorovi vravil, čo sa budeme 10 raz vypytovať. Ak sa smiem tak vyjadriť, Firs sa už vonkoncom nehodí na reparáciu, taký dosiahol vek. Musí sa odobrať k svojim predkom a ja mu môžem iba závidieť. No prosím pekne, to som vedel. Odviezli Firsa do nemocnice. Praj odviezli. Prečo potom nevzali list pre doktora? Treba ho poslať za ním. Prišla za tebou mať, chce sa s tebou rozlúčiť. O nervy ma prípravy. Keby ste sa na mňa aspoň jedinky raz pozreli, Jaša. Odchádzate. Opúšťate ma. Už všetci sme v Paríži. Vzduchne mi ani gáfor. Vive la France! Á, tu nemôžem žiť. Toto nie je môj svet. Už som sa do sýtosti vynadíval na hlupákov. Pošlite mi z Paríža pohľadnicu. Veď ja som vás milovala, Jaša. Tak som vás milovala. No dobre, dobre, no. Ja som fajnové stvorenie, Jaša. Musím ísť za mamou. Nakoniec všetko dobre dopadlo. Naozaj. Kým nám nepredali Višňový sad, všetci sme sa trápili. A teraz, keď sa tento problém definitívne a neodvolateľne vyriešil, všetci sme sa uspokojili, dokonca rozveselili. Teraz som bankovým úradníkom, finančníkom. Kto tu razí haringlom? A ty, Ľuba, nech si vraví, kto chce, čo chce. Vyzeráš nádherne. Na môj dušu. Áno, nervy mám v poriadku, máš pravda. Aj dobre spávam. Šťastná Šarlota, spieva si. Nájdite mi miesto. Nejaké miesto. Nemám miesto, nemám kde ísť. Nemám miesto. Ej, som unavený ako pes, veľa vážený. Iste chce peniaze. S tým nechce mať nič. Dávno som u vás nebol. Nádherná moja. Ó, aj ty si tu. Som rád, že ťa vidím, múdra hlava. No, vezmi 400 rublov. Na. To sa mi sníva. Ostáva ešte 840. Kde si ich vzal? Ó, neslýchaná udalosť. Prišli za mnou Angličania, že vraj našli v zemiaku si bielu hlinu. A vám? Vám tie 400, nádherná moja, zbytok neskôr. Minule vraj vo vlaku akýsi mladík rozprával, že vraj istý filozof, veľmi slávny, radí skákať zo striech. Inšie vraj ľuďom netreba. Vraj len skáčte si, no čo na to povieš? Jakých Angličanov si to spomínal? Prenajal som im pozemky na 24 rokov, ale musím ísť ešte za Zbojkom a za Starocovom. Všetkým som dožný. No ostávajte zdraví, už to zájdem. Sťahujeme sa. Ja zajtra cestujem do Paríža. Čože? Sa pozerám. Nábytok. Kufre. A to nie je, čo to nie je.
múdre hlavy, tí Angličania, múdre hlavy. No, veľa šťastia. Boh vám pomôže. Všetko na svete má raz svoj koniec. A keď ma tu už nebude, spomente si na toho konia. A povedzte, žil raz na svete taký či onaký Simeonov piščík. Pán Boh mu daj večnú slávu. Čože, máme pekné počasie. Dášek mám pozdravovať. A môžeme teda ísť, dve veci mi ešte robia starosť. Prvá to je chorý Fierce. No, ešte máme 5 minút. A? Druhá vec, čo má rmutí, je Varia. Bola naučená zavčasu ráno vstávať, pracovať. Teraz bez práce, ako ryba na suchu. Schudla, je bledá, pláče. Vy to veľmi dobre viete, Jermolaj Alexejevič. Vždy som túžila vydať ju za vás. Zdalo sa mi, že sa rozumiete. Má vás rada. Vám sa ona tiež páči, len nechápem, prečo sa vyhýbate jeden druhému. Ja tomu nerozumiem. Všetko je to také zvláštne. Viete čo, ak je čas, ja by som aj hneď. Zavržme to hneď tu a hotovo. Výborne. Lebo mám pocit, že ak odídete, nikdy ju nepožiadam o ruku. Veď nás stačí minútka, hneď ju zavolám. Je tu aj šampanské. Tu by niekde malo byť zmizlo do paru, ma niekto vypil, lepšie povedané, vylochal. Maria! Maria, nechaj všetko tak a poď sem, poď sem. Šarlota, poďme. Teraz pôjdete, Barbara Michajlovna. Ja? Gragulinovcom. Dohodli sme sa, že im budem dozerať na hospodárstvo. Budem gazdinou. Do Jašneva? Sedemdesiat vierst. No, tak sa teda skončil život v tomto dome. Či sa len podiel. Áno, život v tomto dome sa skončil. Nechávam Jepichodova. Najal som ho, nech strádi. A čo?
Lani o takomto čase snežilo. Nespomínate si? A teraz je slnečno. Ale chladno. Budú 3 stupne pod nulou. Nedívala som sa. Aj tak máme teplomer rozbitý. Priatelia moji milí, drahí moji priatelia, opúšťam tento dom navždy a preto nemôžem odísť mlčky. Nemôžem na rozlúčku nevysloviť tie city, ktoré v tejto chvíli zaplňajú celú moju bytosť. Ujko, už zasa. Šltú dupletom do prostriedka už mlčí. Treba ísť. Je východou kabát. Je to všetka batožina? Zdá sa, že všetka. No? Je východou. Dohliadni, aby bolo všetko v poriadku. Môžete sa spoľahnúť, Jermolaj Aleksič. Čo je? Čo máš s hlasom? Pred chvíľou som sa napil vody a stratil som ho. A? Odídeme a neostane tu ani živá duša. Až do jary. Tu sú vaše galoše, Peťa. Boli za kufrom. Aké ich máte staré a štúdne. Poďme, pánstvo. Stanica, vlak, kruazé do prostriedka, žltú dupletom do rohu. Poďme. Sme tu všetci? Nikto neostal v dome? Treba zamknúť, sú tu ešte nejaké veci. Poďme. Tak teda, dovidenia na jar. Šarlota Ivanovna, poďte aj vy. Môj milý, môj nežný, nádherný sa, môj život, moja mladosť, s Bohom, s Bohom. Už ideme.
zabudli na mňa. Tonč. Tonč. Ako by som ani nebol živ.